Rozvaha pohybu pre mňa znamená aj ten fyzický pohyb, ale aj ten vnútorný, tá vnútorná rozvaha, ktorej od Mateja Jurenku, ktorý túto metódu založil, ktorý ju vyučujú spolu s jeho partnerkou Veronikou Garbanovou, od nich sa rozvahe vo všetkých smeroch priučiť dá. Rozvaha pohybu pre mňa znamená aj meditačná prax, aj prax dýchacích cvičení, aj niečo, čo by som nazval také jogovité. Akurát jogu som nevedel uchopiť dlhé roky a rozvaha pohybu ma vniesla do každodennej praxe tohto cvičenia. A preto z nejakého dôvodu je to pre mňa ako v tejto kultúre lepšie uchopiteľné. A tá tretia zložka je stoj na rukách. Človek si môže vybrať, ktorou cestou z tejto metódy sa vydá. Ja som si vybral kombináciu všetkých troch. Zaradil som meditáciu do života. Každý deň meditujem. Inšpiroval som sa od Mateja. Takisto každý deň sa venujem stoju na rukách. Chce to disciplínu, ale baví ma ten proces. A samotný princíp rozvahy pohybu, ako myslím cvičenia, ktorý vychádza u Mateja z jogy a z chalisteniky, tak venujem sa tomu každý deň, väčšinou večer pred spaním a robí mi to veľmi dobre. Doplňuje to krásne moje silové tréningy a prináša to do môjho tela pružnosť, pohybnosť, ale aj rovnováhu. A toto samozrejme sa reflektuje aj do mojej mysle. Prichádza určitá jasnosť a rovnováha ako vnútri, tak i v tele. Takže každý, kto sa chce rozvíjať, pracovať na sebe, tak odporúčam, je to jeden z takých dôležitých pilierov, budovať v tele pružnosť, rovnováhu i sílu. A preto som si vybral túto cestu. Mateja som spoznal ešte skôr, ako som sa rozvahe začal venovať. Postupne vznikol priateľský vzťah. Stretávame sa, chodím k ním na návštevu, na Prameň života, žijú si tam na samote. Rozhovory a naša dielaná prítomnosť má vždy hĺbku a považujem ich za jedných z najbližších priateľov a páči sa mi ich otvorenosť, ich priamosť a zároveň aj jednoduchosť. Pomaly tomu bude aj pol roka, odkedy sa intenzívne venujem rozvahe pohybu a zapáčilo sa mi to natoľko, že som sa rozhodol dávať z tejto metodiky ochutnávky na mojich vlastných kurzoch otužovania, vnímania a dýchania. Ľuďom sa to páči a prináša to výsledky. Priatelia, nech sa darí v rozvahe žiť.